Zdravíme všetky hamburgerové deti a teraz by som myslel poprosiť, nech si sadnú, ak stoja, nech si chytia klobúky alebo cylindre, ak nejaké majú, pretože máme šokujúcu informáciu. Cheeseburgere zdraželi o 10 centov. Zvládli ste, to, zvládli ste túto informáciu hamburgerové deti? No, ja keď som to počul, tak som skoro odpadol, pretože myslím, že naposledy zdražovali pred nejakými 3-4 rokmi a predtým vydržali 10 rokov bez zdražovania, takže je to také celkom šokové zdražovanie, ktoré som ja nečakal, ale tak všade okolo nás je to slovo inflácia. No a čo je rýža pre azica, to je cheeseburger preroba, <laughs> takže o to zvlášť je ťaživá táto situácia. Ale dobre hovoríš, dnes sa ideme baviť. O inflácii a tuto, keď sa náš Karpiš dozvedel, tak nás vydedil, vymazal z telefónov a, a, skoro ho tam si, porazilo, že mu vykrádame jeho tému. Ale, si myslel, že má monopol na infláciu, ale... ale... A zistil, že vlastne inflácia v podcastu o inflácii, <laughs> Uh, ale každopádne my sa na to pozrieme trošku menej cez uh, tie osobné financie, ako to rieši on. Ale aj na to, I sa, keď pozrieme. Aj na to sa pozrieme. Aj sa lebo však prečo nie, už sme dospeli, aj my môžeme <laughs> o tom hovoriť. Uh, aj keď bez ruky samozrejme, pretože nemáme na to papiere. Nedáme finančné poradenstvo. Ale pozrieme sa na to možno skôr aj cez, m, cez, mzdy. No a prečo vlastne cez mzdy, lebo sa stala taká zaujímavá udalosť v tvojom rodnom meste. No chcel som ísť zo Žiliny do Martina a odrazu kopa ľudí s dažníkmi, lebo prší niečo kričali, mali nejaké transparenty a keď som si prečítal potom v novinách, že čo kričali, tak kričali, že rastú ceny, rastú ceny pečiva, potravín, rastú ceny energii, rastú ceny všetkého. A im sa to samozrejme nepačí a žiadajú vládu, že nech s tým niečo správi, pretože keď rastú ceny a mzdy nerastú tak rýchlo, tak sa zhoršuje sociálna situácia a odborári si myslia, že toto je akeby ich úloha na toto tlačiť. No a nebolo to len u nás, podobné protesty sa v nedávnych dňoch vo Francúzsku a v ďalších členských štátoch kde vlastne ľudia protestovali proti rastu tým cenám. No a my sme tu, myslím, že nejak pár mesiacov dozadu mali už spomínaného Jura Karpiša, s ním sme spravili diel, ktorý sa volal, že kedy príde inflácia. No odtedy sa čo to udialo a mali sme tu obrovský rast dreva, obrovský rast stavebných materiálov, no a teraz top horúca téma je rast energií, hlavne teda elektriny. Takže my vlastne môžeme povedať, že nejaká tá inflácia už tu je, už aj na a, tých štatistikách. Ale myslím, že existujú oficiálne štatistiky. teraz pred pár dňami vyšiel Eurostat, nové, nové data, a tam bolo, že medziročná inflácia za september na Slovensku bola 5,1%, čo je teda keby už naozaj pomerne pekná dávka inflácie. Pretože keď si to zoberieme, že ak by takáto inflácia vydržala dlhšie, tak ak si zoberieme tak ten klasický vzorček, že 70 5, tak za 12 rokov by naše úspory v zásade stratili polovicu hodnoty. Hej? Alebo naše, naše dlhy. Teda akože tých 5% sa, dá, je ako nejaké veľké číslo, ale naozaj ten uh, zložený úrok spôsobí, že za 12 rokov v zásade sa niečo zvojnásobí alebo stratí to polovicu hodnoty. No a to samozrejme napríklad tie spomínané energie. Ešte len veľmi pomaly sa zapracovajú do tých indexov, pretože napríklad na Slovensku je cena elektriny a plynu regulovaná. Ona aj síce sa odpichuje od burzových cien, čiže nie je vymyslená štátom, ale je tam zaostávanie, myslím, že pol roka oproti, oproti tým skutočným cenám. Čiže to, tie rasty, ktoré vidíme dnes, že sa dejú na burzách, na, na energiách tak v našich peniaženkách začneme cítiť v podstate až pravdepodobne roku 2023, keď aj uplynú uh, dlhodobejšie kontrakty, ktoré dodávateľia majú na elektrínu a plyn. Čiže toto sú ešte čísla, ktoré v tej inflácii nevidíme. Za predpokladu, že teda sa nezmenia tie ceny a budú takéto vysoké. Inak ja som počul, že čítal, že v Anglicku, tam majú s tým extrémne vysoký problém, tam cena elektrické energie je osebnásobná oproti priemeru za poslednú dekadu. No Ži to je by extrémne extrémne vysoké. Uh, vysoké no vysoké aj keď sa pozrieme u nás, akože že spotové ceny už prekonali 300 eur za megawatt hodinu. Uh, no to bolo pr ako 400. Pričom hmm. akože taká normálna cena elektrickej energie v posledných rokoch bolo 50 eur za hmm. megawatt hodinu. Čiže už tu sa bavíme o 16-odom Stále sa bavíme o spotových cenách, ale už aj tie dlhodobejšie kontrakty, akože už stovečka úplne bez problémov. No a prečo sa tomu tak deje? Poďme teraz trošku sa venovať tomu, že prečo sa tomu tak deje. My práve o tej, o elektrine už sme tu mali e, nedávno podcast vlastne, či už s Radom Duranom sme to rozoberali, alebo s našim zahraničným hostom Silianom Odunagím. Som to povedal, ktorého meno si nepamätá, že ty ja si zapamätal. Silian, je... Silian, Kilian, pardon, on no bol Kilian, takže nie Silian. S Kilianom každopádne trošku sme to rozoberali, ale e, ono to nie je len o tej energii, no je to aj o tom dreve, stavených materiáloch, bla, bla, bla. No a aké hmm. sú dôvody teda? Sú tam a... akože nejaké, nejaké, fundamentálne, môžeme ich nazvať takto odborne. Akurát som sa povedal, že my čo sme stávali, tak vieme, že keď sme chodili kupovať drevo alebo polystyren, tak každý týždeň nám rozprávali o tom, ako ceny išli hore, ale oni tu majú ešte uložené pár dosah, ktoré majú v starej cene a keď človek prišiel o týždeň, tak <laughs> už aj tá stará cena bola nová cena a tak to akoby každý týždeň rástlo. A hej, a vtedy bol aký, by, aký bol vtedy príbeh s drevom, že všetci začali odrazu po Korone rekonštruovať, stavať a... Nejak... Ani, no hej, aj dodávky... cez Koronu, ale aj cez Koronu, a že hej, ako hej. všetci sú doma, tak si opravujú tie altanky a teraz si stavajú a podobne. Takže nejaké dodávky sú niekde zastavené. No bol tam a... ten problém s USC preplave napríklad, hej, tá loď e, tam zasekla polku svetového obchodu na niekoľko dní. E, čiže áno, boli tu také, takéto, napríklad pri čipoch vyhoreli dve fabriky významné na, na mikročipy. Uh, problémy s dopravou. Uh, napríklad pri tej elektríne sme rozobrali rastcem povolenie, nefúka v Nemecku, takže veterné elektrárne menej vyrobili. Uh, a vedeli by sme akože pri mnohých, uh, mnohých týchto fa tovaroch nájsť dôvody, prečo sa tomu tak nejasne. Že nie, každá, vlastne. komunita má nejaký svoj príbeh, ale existuje jeden príbeh, ktorý to spája. Alebo tak alebo, alebo to ešte poviem, že uh, keby bolo pravda, že existujú iba tieto jednotlivé príbehy pri rôznych komoditách alebo pri rôznych tovaroch a službách, tak v zásade by sa dialo to, že ľudia majú nejaké množstvo peňazí a teraz keď musia dať viacej peňazí na drevo, tak to znamená, že im ostane menej peňazí v peňaženke na niečo iné a tým pádom cena toho niečoho iného by mala klesať, lebo si to buď už nekúpia, alebo chcú to kúpiť za nižšiu cenu. Takže v zásade by sme nevideli nejaké uh, koordinované spoločné rastenie celnej hladiny, ale videli by sme, že sa menia relatívne ceny. Že proste niečo je drahé, pretože je nejaký nedostatok, ľudia to viacej chcú, ale zase niečo ceny klesajú, pretože ostalo menej peňazí, nechcú to a jednoducho musia to predávať podnikatelia za nižšie ceny. Ale my vidíme, zdá sa, že rastú ceny aké všetkého. No a keď rastú ceny všetkého, tak to sa inými slovami volá, že klesá hodnota peňazí. A to je, tá, to je tá inflácia. Že toto, pane, treba povedať. Že toto je taká keby lebo sú, aj, ja som videl teraz aj na denníku N, že za infláciu na Slovensku môžu obedy zadarmo. Že proste to je keby príbeh, ktorý teraz zase niekto vymyslel a akože to sa mu zdá ako niečo, čo vysvetľuje ceny, ja neviem, obedov alebo potravín. Ale to sú keby rôzne malé príbehy a oni nedávajú zmysel v kope. He? že keď sa pozrieme na všetky ceny, tak to by sa nemalo alebo Ceny ako by dávajú zmysel iba ako relatívne ceny. Hej, že jedno, či stojí niečo 5 eur alebo 10 eur, dôležité je, ako to stojí oproti iným cenám a oproti tomu, aké sú naše mzdy. A my vidíme aj raz teda v aktívach, ako sú nehnuteľnosti, ktoré hoci cez koronu viacerí predpokladali, že tam príde nejaké veľké korekcii, tak neprišlo. Ceny nehnuteľnosti, nehnuteľnosti ďalej brutálne rastú akcie veterí. Posledný rok si sa trošku zakopli, ale inak posledný rok zase veľmi, veľmi solidne rastli. No a vy asi tušíte, a my teda to vieme, čo chceme povedať, že uh, vidíme vyniká aj v monetárnej politike a môžeme to ilustrovať na jednom čísle. Uh, od medzi rokmi 2000 a 2020, to znamená uh, viac menej, akože od, od toho oficiálneho konca tej Lehman Brothers krízy, uh, po koronakrízu, uh, v tom období toho slavného kvantitácijného uvoľňovania, o ktorom sme toľko písali, toľko hovorili, uh, štyri najväčšie centrálne banky sveta, to znamená americká, ECBčka, uh, japonská a čínska, myslím, uh, vytlačili v úvodzovkách 14 biliard, teda 14 tisíc miliard dolárov nových peňazí. Za posledný rok pribudlo ďalších 10 biliónov. To znamená, že za posledný rok pribudlo asi dve tretiny toho, čo za 8 rokov predtým. Mm. A už 8 rokov predtým, akože tá monetárna politika bola teda celku rozvolnená. Čiže tá intenzita tých, toho, tej monetárnej stimulácie sa brutálnym spôsobom zvýšila. My tu teraz vidíme, proste môžeme to volať, horúce peniaze ktoré kolujú v tej ekonomike a teraz skáču po aktívach. Lebo niekto môže povedať, že to drevo, ale však sa pozrite, ono už pokleslo, akože ešte stále relatívne drahé, ale ako už vidíme, že z toho píku je to dávno dole. Ale to je práve ten efekt, a môže sa stať aj s tou elektrínou, že poklesne, že to je ten efekt, že tie peniaze proste tečú v, v, tej ekonomike a hľadajú, kde by mohli mať ten výnos a teraz napríklad naskakali do, do tej energetiky. No a tuto podľa mňa sa je dôležité zastaviť pri tom období, ktoré si ty nazval, že od tej finančnej krízy, povedzme do toho roku 2019, keď sme zažívali nejaký ekonomický rast a centrálne banky veľa natlačili a zároveň sme mali roky, myslím, že 2017, 16, možno 18, keď bola deflácia na Slovensku, že v zásade ceny klesali. Napriek tomu, že banky tlačili peniaze a to je efekt toho, čo všetci vieme, že jedno, koľko banky natlačia peňazí, keď oni ostanú niekde uzatvorené hore a udržia ich banky súkromne na svojich účtoch a nepretečú do tej ekonomiky, tak v je to keby nespôsobí infláciu a tento efekt bol za to tým. Nespôsobí to spotrebiteľskú infláciu, áno, že, takto, že, Lebo hey. tie nehnuteľnosti rástli, akciové trhy rástli. Ale veselé. toto bolo akože takéto nepochopenie mnohých, aj niektorých uh, rakúskych ekonomov, ktorí si mysleli, že keď teraz Fed vytlačil niekoľko peňazí, tak automaticky to spôsobí, že príde vysoká inflácia alebo nebude aj hyperinflácia. Ale čo je teraz iné podľa mňa v tejto koronakríze, že teraz sa spojilo toto, čo si ty povedal, že v určitom momente extrémne veľa vytlačili, ale zároveň sme tu mali, to je tá monetárna politika. Zároveň sme mali politikov, ktorí videli, že jednoducho je tu kríza a musíme čo si robiť, nemôžu si sedieť na rukách. A začali míňať peniaze extrémne rýchlo. Hej. Začali míňať verejné peniaze, začali sa zadlžovať. A len príklad Slovenska. V roku 2019 sme mali dlh okolo 45 miliard eur. A v roku 2020 vzrastol na 55 miliard. Hej. Ten dlh sa zvýšil o 10 miliard. To je akoby extrémne vysoké číslo. Tento rok, v roku 2021, má byť 62 miliard náš dlh. Ďalších 7 miliard. A to sú peniaze, ktoré sa hneď nejak použili, ktoré hneď natiekli do ekonomiky. A teraz, že kam, kam natiekli? No. Minulý rok bola pandémia, veľa ľudí v maji ostalo sedieť doma. Dnes už vieme presné čísla, že okolo 46% pracujúcich ľudí v maji nepracovalo. Hej, alebo boli nejakým spôsobom zasiahnutí pandémiou. A toto isté plus minus e, následovalo aj ďalšie mesiace, samozrejme už menš menšej intenzite. A za rok 2020 Slováci odpracovali o 10% menej hodín ako predchádzajúci rok, ale zároveň mali pracujúci, e, pracujúci Slováci disponibilný príjem vyšší o 2% ako v rok, ako roku 2019. A nepracujúci Slováci mali disponibilný príjem vyšší o 5%, ako minulý rok e, predtým. Čo je teda úplne akoby zázračná situácia, že máme tu pandémiu, ľudia nepracujú, odpracuje sa o 10% menej času, ale zároveň Slováci majú väčší disponibilný príjem. A ten disponibilný, ba, ba, blah, disponibilný príjem znamená, že to je príjem, ktorý očistíte o dania od vody, to odpočítate a pripočítate všetky dávky, nemocenské, ošetrovné, sociálne, neviem čo, čo všetko, čo vypláca štát a dostanete to, čo akože dostanú ľudia v keši do svojej peňaženiek. A toto jednoducho medziročne narastlo. A hovorím, že to by bol úplný zázrak, keby takto sa dalo fungovať aj ďalšie roky. Ale to, čo vidíme dnes, tú, tú infláciu, je podľa mňa výsledok tohto. Je, že, že to není zázrak, že dokážeme menej pracovať a mať rovnaké alebo vyššie príjmy, ale že to musíme, za niečo, musíme na to nejak zaplatiť. No a platíme za to vyššou infláciou. Je, že ten štát sa zadlžil, tentorové banky vytlačili peniaze, nakúpili ten verejný dlh a takýmto spôsobom tie peniaze pretiekli z tých nafuknutých uh, monetárnych báz priamo ľuďom do peňaženiek a preto teraz vidíme tú, tú infláciu. Tom bola tá kríza, myslím, tým spôsobom výnimočná oproti tomu období predtým, že skutočne do tých peňaženiek ľudí to pretekalo o niečo rýchlejšie. Uh, aj keď vy si možno poviete, že ste to nepocítili, pretože uh, vy ste nezbohatli. Ale to... len tým, že v podstate za nič nerobenie, ak to mám takto povedať, či už uh, počas nejaké pandemické očierky, penky a podobne ste v podstate dostávali príjem. A ono to je priemer, hej, že možno, že naozaj niektorí si pohoršili a možno, že teraz napíšu nejakí ľudia maily, že... podnikatelia, ktorí prevádzkovali reštaurácie a posilky a, akvaparky, <laughs> tak určite. Budú sa vyhražné maily, že chovanci ak tu zľahčuje uh, nejaké témy, ale naozaj si niektorí ľudia mohli pohoršiť, ale zase niektorí si pohoršili viacej, hej. Teda, menej si poršili a polepšili si viacej. A to sú častokrát ľudia, ktorí Nepracujú, hej. to môžu byť naozaj tí, ja neviem, ľudia, ktorí sú na dávkach alebo ktorí sú dôchodcovia, ktorí jednoducho im nevypadol ten príjem, lebo majú na nárok každý rok a bol nejakým spôsobom valorizovaný. Alebo napríklad verejní zamestnanci, hej, že verejným zamestnancom narastla priemerná mzda v roku 2020, myslím, že to bolo viac ako 10%. Teda, akože títo ľudia si pravdepodobne polepšili, hej, lebo tak nemuseli pracovať, dostali mzdu aj tak, alebo robili nejaké home a nemali problém. No a do budúcna to nevyzerá o moc lepšie, lebo keď sa pozrieme na to, čo sa zaviedlo, tie dávky na stole už viac menej dohodnuté, hotové sú tie rodičovské príspevky, či proste na dôchodok rodičov zvyšili sa rodinné prídavky, zaviedlo sa kurcarbaj, čiže Počas korony sa vytvorilo niekoľko ďalších ako keby dotačných schém priamo do peňaženiek ľudí, ktoré sú platené z dlhu, lebo však samozrejme máme obrovský deficit. Plus ešte sa nerozbehol plán obnovy, kde štát ako objednávateľ naskače na trh a k tým všetkým tým ľuďom, ktorí sa snažia postaviť si rodiny, dom alebo developerom, ktorí stavajú byty a kde rastú tie ceny materiálov, tak oni ešte začnú, ja neviem, zateplovať verejné budovy a podobne. Čiže to, ešte... som to, poval, to je presne aký veľký son v miestnosti. A Že to, to... Ešte, akože ešte nezačalo, to ešte len začne. To budú miliardy, Čiže... ktoré budú tie a proste tie budú hľadať. Čiže tie, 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 tie tlaky uh, tu budú narastať alebo budú minimálne zotrvávať. Uh, a teraz je tu plná otázka, že akým spôsobom na to zareaguje tie mzdy. Lebo v podstate mzda je tiež cena. Čiže my by sme mohli povedať, že dobre, rastú ceny chleba, rožkov a bytov, ale zároveň influujú aj mzdy. Lebo vidíme, že reálna mzda, ak sa nemiel, tak narastla. Jakože, mierne o no, mierne niečo. Ale po počas koruna 2020, myslím, že poklesla? Či nepoklesla ani 2020? Uh, Samozrejme, že nominálna uh, priemerná mzda narastla o niečo, ale ešte to neviem, či to bolo oči očistované oči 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 o infláciu. Hej, že... Tam to, bude, tam to bude tesné. Každopádne a, a, neprišlo a, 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 k nejakému... a hlavne, keď sa potrebuje na súkromný sektor zvážť a na verejný zvážť, tak to ešte ešte oveľa... Neprišlo k nejakému dramatickému poklesu. A, ale hovorím, je to... disponibilné, disponibilné príjmy narastli. Disponibilné príjmy narastli. Ale teda je tu otázka, či inflácia inflácie miest bude držať krok s infláciou spotrebiteľských statkov. No a to podľa mňa nebude, lebo keby takéto niečo fungovalo, tak to je ten spomínaný perpetu mobile, hej, že tak my môžeme každý rok si dať 10% dovolniek alebo, alebo dať si ten voľný piatok, ako sme sa tu to o tom bavili, že budeme pracovať iba 4 dní do týždňa a zároveň si udržať príjmy na rovnakej úrovni a zaplatíme to cez nejaký štát a cez nejaké deficity a zadlžovanie sa a nakúpi to nakoniec Európska centrálna banka a všetci sa budeme mať dobré. Hej, že keby to takto fungovalo, tak v zásade sme objavili perpetuum mobile, lebo môžeme pracovať menej, môžeme si udržiavať životnú úroveň a nebudeme mať problém, ale ono sa zdá, že... No a hlavne by sme sa o tej inflácie nemuseli baviť, lebo keby ne. všetko uniformne narastlo o 5%, tak akože jediný náklad celého toho by bol, že musí niekto prelepiť cenovku na nejakom produkte, že je teraz o 5% drahší, ale v princípe zásadným spôsobom by sa to životnej úrovne nedotklo a sú ekonomia, ktorí podľa mňa ako s týmto súhlasia, že tá inflácia je vlastne, vlastne fajn, ale jej problém, a to už sme takisto viackrát spomínali aj v rozhovore s Jurom Karpišom, aj teda on to častokrát spomína na svojich videách, ktoré uh, okamžite si chcete lajkovať, ak ste, uh, ak ste tak <laughs> ešte nespravili, aby nás mala rád, že, že, už keď mu ideme do kapusty s tou infláciou, aspoň mu tam posílame nejakých na subscriberov, narastie mu to o tisícky. No ale pointa je, že samozrejme ono to do tej ekonomiky preteká rôznym tempom. Že ak ste uh, vodič cisterny vo Veľkej Británii, tak máte dobrú šancu, že teraz akože vaša mzda je na veľmi solidnej úrovni a nejaká inflácia vás až tak nemusí trápiť. Naopak, ak ste v nejakých profesiách alebo ste sociálna kategória, ktorá má napríklad fixovaný príjem, či napríklad dôchodcovia, alebo tá dôchodcovská inflácia, myslím, že je o dosť nižšia na Slovensku oficiálne ako klasická inflácia, podľa ktorej sa, teda podľa sa indexujú dôchodky. Alebo ste v nejakej profesii, ktorej sa pravdepodobne až tak dariť ešte nemusí, že ja neviem, aký hudobník alebo promotér alebo organizátor eventov, kde ešte to stále neisté, ako tie eventy sa budú vyvíjať v najbližších mesiacoch. A vlastne náš kolega hovoril, že športoví tréneri to majú ťažké, lebo <rý> neviem, otázne, či tie súťaže budú, nebudú a či ich vylejú, nevylejú. Čiže sú profesie, kde tie mzdy určite neporastú a možno pôjdu dole. A takýto samozrejme s tou infláciou budú mať veľký problém. No a prvod je to samozrejme otázka úspor, ktoré máte, ktoré akože tá inflácia bude žrať. Takže sme sa zhodli, že niekto to musí zaplatiť. Hej. Niekto musí zaplatiť to, že sme menej pracovali, ale naše príjmy v priemere, znovu opakujem, ostali plus minus rovnaké. A teda budú to v prvom rade hej, tí dôchodcovia, ktorí majú fixné dôchodky a ktorí teda si nemôžu nejak jednoducho vyjednať vyššiu mzdu. A teraz je otázka, že ako, ako sa proti tomu brániť. A teraz prichádza tá praktickejšia časť nášho podcastu. Čo robiť s tou infláciou? Je už tu, prebieha, mám na účte, ja neviem, 5... 15, no počkaj, začneme, začneme, najskôr štátom, aby sme, aby sme to... Jasno, aby, sme aby sme, už prebrali, Aby ne? sme boli makro, a nie mikro, <laughs> i keď ty máš no, mikro. No. Uh, aby sme neboli oso osobné financie, ale aby sme boli ekonómia. Hey. Poradcov, necháme Karpišovi. Osobne, osobne, oso osobný poradcov a ministra financí. <laughs> tak uh, najskôr sa pozrieme, ako, že čo s tým môže robiť štát. Nemôže s tým robiť veľa. To sa asi zhodneme uh, z hľadom uh, k tomu, že ako teda monetárnu politiku pod kontrolou nemáme, ale každopádne ja tu mám napísané tri body, čo s tým môže, uh, môžeš robiť. Jeden bod je, že um, v podstate môže to byť príležitosť istým spôsobom sa striasť uh, dlhou, striasť, znižiť dlhy tým, že ich nechá vyinflovať, tak ako vy môžete nechať vyinflovať vaše dlhy. Ale samozrejme má to veľmi dôležitú podmienku, že musí udržať pod kontrolou svoje výdavky. To znamená, že musí vydržať napríklad ten tlak dôchodcov, aby nezvyšoval tie dôchodky, musí vydržať tlak, e, tlak štátnych zamestnancov, aby nezvyšoval mzdy. Pretože keď zvýšim mzdy a dôchodky o toľko, čo je inflácia, tak ako, ten dlh nezniží. Tak zase hmm. bude to 0 k 0. Čiže toto je, toto je prvý bod. A druhý bod je nezačať v panike, valiť peniaze proste tam, kde to horí. Teraz typicky ceny energie pre domácnosti. Uh, keď to vypukne, lebo v Čechách už akože dostávajú niektorí uh, rozpisy cien, ktoré sú o 50% vyššie ako tento rok, čo je akože to je šupa a uh, v momente, ak sa to začne diať u, u nás, tak ja si môžem predstaviť, že minimálne časť uh, vlády začne behať v panike do kolečka a slubovať uh, také dotácie, také dávky, také prídavky na elektrínu. Vratky na elektriku. Čiže dôležité bude, aby, aby sa nechali, keď oni sa nechajú strhnúť, ale dobre, aby sa nenechali strhnúť a nezačali proste posýpať to pep. Problém veľa peňazí posýpať veľa peňazí. A, a, hlavne to nerobiť, alebo keď niekomu pomáha, tak nie je pološne, hej, že keby nie ako s tými vrátkami za plyn, že proste každému niečo odpustiť, ale možno, že sa zamerať, hej, že na nejaké uh, domácnosti, kde je povedzme, sám dôchodca v nejakom nezapteplenom uh, dome, ktorý jednoducho uh, cez zimu si kúri nejakým uh, starým kotlom a, tomu, keď teraz vzrastú uh, vy, uh, vydavky na kúrenie násobne, tak má problém a tu je možno, že tiež nejaký priestor, ty si to myslím, že spomínal, keď sme sa o tom bavili, na nejakú takú osvetu a na nejaké uh, využívanie nových finančných nástrojov. Si spomínal nejakú uh, uh, americkú, americkú hypotéku. hypotéku. No. Že je to taká ťažká téma, ale možno, že aj toto stojí, by za to spomenúť. Hej? Že niektorí majú, naši poslucháči, No lebo čo bude typický problém teraz? Ako Aj. si hovoril, 76-ročná dôchodkynia vdova, ktorá žije niekde na Orave v trojgeneračnom dome so šestimi izbami, nezateplenom, so starými oknami a platí 120 eur za plyn a elektrínu ročne, e, mesačne. A povedzme, že na budúci rok je to stupne na 170, čo pri 400 eurovom dôchodku je akože zásadný problém. A akože to, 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 to môže byť zásad, zásadná sociálna situácia, ak to takto nazvem. A teda jedna možnosť je, že riešiť to nejakými dávkami. No a druhá možnosť, ty si naznačil, ale to je proste beh na dlhej trate, že jednoducho u nás stále žijeme v tom, že proste ten majetok sa musí zachovať a odozdávať deťom a vnukom. Tiež to v Amerike proste veľký dom sa predá a dôchod ide žiť niekde do apartmánu s opatrovateľskou službou a vlastne z toho, z tej svojej nehnuteľnosti si užíva dôchodok. Ale ako myslím, že to asi behom mesiaca sa nezmení mentalita Ale slovenských dochodcov, to... dôchodcov, aby a takto fungovali. Akože dobre to začal tom rozprávať a nejak to, nejak to Alebo môže ten dôchodca nejakým spôsobom akby založiť svoj dom a žiť z nejakých... Tak toto, keď bude počiť pracujúca chudoba, tak... <laughs> pasívnych príjmov, dom bude... No to je princíp americkej hypotéky, áno, že ty ho a, z... tebe vlastne platia. Hey, a zvyšok dostane proste rodina, čo ostane Čiže z toho to... domu. Toto asi na súčasných dôchodcov nemôžeme aplikovať, ale môžeme odkázať našim vlastným deťom, Nečakajte žiadny dom, ja ho v 70. predávam a idem na Aleješku loviť medvede. A nemusíš celý predávať, stačí proste roztopiť ho. Tak... No, tak ho roztopím a proste nič nezriedíte. Míneš proste, ja neviem, obývačku a záchod a ostane im, <laughs> im podkrovie a nejaké vedecké izby. Hej, že... No dobrá, ale radšej túto tému nechajme. Ešte tretí bod. A ten som vlastne načrtol, že štát by nemal teraz veľmi skákať investične do oblastí, ktoré, ktoré ako horia napríklad v tom stavebníctve Skákeči alebo v nákupoch materiálov a tovarov, kde je proste rastú ceny. Ja, ja už viem, čo som povedal presne, že štát by nemal robiť to, čo teraz tí žilinskí odborári potom volajú, lebo im sa teda nepáči, že rastú rôzne ceny a teraz asi ja neviem, si to predstavujú, že, alebo si nevšimli, že uh, už nežijeme v socializme, ale žijeme v kapitalizme a že jednoducho... Uh, štát nedokáže a politici nedokážu regulovať všetky ceny, nedokážu aj regulovať, koľko stojí rožok. A možno, že ak by sa objavil nejaký taký politik, ktorý by toto chcel regulovať, tak toto je ďalšia vec, čo by nemali robiť. He. Že tí ceny hrajú dôležitú úlohu, o čom sme sa rozprávali už miliónkrát tu v podcaste. A čím viac sa ja začnú politici do nich špárať, do tých cien, tak to vytvorí iba ďalšie problémy. Takže žiadne regulácie cien. Čiže viac túto kapitolku o tom, že čo by štát mal robiť, môžeme zhrnúť, že čo by štát mal nerobiť a vlastne nemal by to pokaziť. A negatíva. Nemal by to pokaziť, pretože ako skutočne už to bolo pokazené. ako že tie peniaze už sú nafúkané, už lietajú po tej ekonomike. sme to minuli ten minulý rok, sme si užívali, hej. A teraz akože uh, zvyšovanie cien tam, kde sa zvyšujú ceny, a to znamená miest, je jednoducho nešťastné riešenie. Takže nepokazí to. No poďme radšej ale na tú, na tú kapitolku, že čo teda na úrovni jednotlivca? Na, ne, nejaký jingle. Teraz sa zahráme na tých expertov na bohatstvo a úspech. Vyložíme hodinky, vyložíme kľúčiky od Bavoráku a 500 eurovky si tu rozložíme, ktoré sme zarobili našou šikovnosťou v investovaní. Ne, ale nie, akože my máme, my máme jednoduché... Životy. Jednoduché ne. životy, to jednoduché riešenia, ale v podstate jednoduché životy. Prvý bod, ktorý tu mám, že jednoduché riešenie ani na osobnej úrovni neexistuje, pretože inak by inflácia nebola problém. Akože inflácia je problém, pretože sa nedá proti nej 100% brániť. To sa že neočakávaná inflácia. Hej? Že keby sme všetci očakávali, že bude 5%, tak akože nejak... Ale aj keby sme očak... je, je, je to zapracované do tých očakávaní, možno, že keby, keby sme mali nejaké peniaze na nejakom účte tak by sme očakávali vyšší úrok, hej, alebo... No, Dobre, ale ja, ja, keď ti teraz poviem, že ja som, ja som cestovateľ z budúcnosti a už teraz ti hovorím, že slovenská inflácia bude v budúci rok 6%, tak čo urobíš? No ale to akože nie je iba jeden človek, o to nemôže vedieť, ale musia vedieť všetci. A keby to vedeli všetci, tak banka čo urobí? Tebe vyšší úrok na hypotéke, čo budeš uh, splácať. A zároveň zvýši zvyší úroky a ľuďom, ktorí majú peniaze uložené v, v bankách, hej, že... Ale... No ale tam je práve ten... A myslím, že áno, že to, čo ty hovoríš, že to je pravda, že už sa to jednoducho stalo a už sa proti tomu nedá brániť, pretože niekto musí zaplatiť tých 10%, ktoré sme nepracovali, ale si užívali. A toto je princíp inflácie, že niekto na tom musí doplatiť. Ako nebyť tým sakerom, ktorý na to doplatím. Ty v podstate, pokiaľ nemáš stabilný aktivum, do ktorého by si utiekol, a máš, máš tu hotovosť a tu zase môžeme urobiť reklamu na Karpišovú knihu uh, Ako na zlato, <laughs> bo nás potom to dieli bude milovať, uh, Ako na zlato, tak uh, ako, ty potom musíš uh, tomu čeliť špekuláciami. Začneš kupovať akcie, nehnuteľnosti. A to výcho... sa deje, to vidíme. A to sa deje, sa uti... ale akože tam už, akože ty možno máš výnos, ale zároveň ti stúpa riziko. Čiže to není nie je 100% náhrada akože stabilnej, Jasne. stabilnej situácie. A, a to je druhá rada, ktorú chceme dať, že dávajte si pozor, ak teraz teda idete rýchlo, nie idete peniaze použiť, lebo máte našetrených 5, 10, 15 tisíc, tak môže byť časokrát oveľa lepšie si to nechať na tom účte, trochu, trochu vám to inflácia ohrize, ale jednoducho keď investujete napríklad do, ja neviem, kupíte ceny alebo nejaké komodity drevo niekde na burze a teraz to drevo poklesne o 30% z toho píku, tak vy odrazu prijete o veľkú časť tých svojich úspor takéto situácii môže byť lepšie to nechať na účte. Nie? Akože inflácia je nákladom držania hotovosti, ale držanie hotovosti má svoj význam. A niekedy, a teraz nechcem samozrejme hovoriť, že nemáte premyšľať na tom, ako si, tu, ako si svoj majetok ochrániť pred infláciou, ale niekedy samozrejme tá hotovosť má, má, zmysel. A ono je to, ale to, je, to sa dostaneme v ďalšom, v ďalšom, v, tom poslednom bode a k tvojmu separátnemu podcastu, <laughs> ktorý si mal nedávno. Ja tu ešte teda spomeniem, že Uh, hoci sme hovorili, že áno, inflácia, rastú aktíva, akcie, krypto, hento, toto, akože ono to, to nemusí platiť stále a automaticky a napríklad, keď vstupnú úrokové miery v ekonomike, tak môže sa stať, že investori začnú utekať viac do dlhopisov, kde vstupnú, uh, vstupnú výnosy a akože akciový trh, trh poklesne. A teraz sme videli, akože zakašľal Facebook, hneď išli nejaké percentička dole, v Číne, čo sa pečie a varí s tými, s tými developermi, to si nikto nechce ani predstaviť, to môže byť veľmi, akože zaujímavý efekt, ak sa to tam začne šíriť tieto, tejto série bankrotov týchto obrovských firiem. Čiže ja si netrúfam ani tvrdiť, že akcie porastú, alebo že krypto už vôbec si netrúfam poradi, e, povedať, že akým spôsobom porastí. Čiže treba sa mať na pozore a netreba automaticky sa zbaviť všetkého kešu. A ono je to možno trošku smiešne tým, že kopec ľudí má akože úspory. Priemerná finančná aktíva domácnosti, nie domácnosti, jednotlivca na Slovensku 13 000 eur. Čisté finančné aktíva sú 7 000 eur, čiže ak máš 10 tisíc na účte a je 7% inflácia, to znamená, že platíš 700 euro ročne za to, že držíš tú hotovosť. Čo ako, je OK, 100. nikto nechce hodiť do kanála 700 euro, ale zase nie je to suma, že akože som sa stal chudákom. Môžeš investovať do bitcoinu a prídeš o 40% iba tak. Že, že proste je to nenechajme sa strhnúť k oveľa vyššiemu riziku, než je No a taká toto. keby konzervatívna, pasívna stratégia je proste vstupovať aj na ten akciový trh, alebo do hociakých aktív postupne, pomalými krokmi, každý, ja neviem, štveť alebo každý nejak, nejak, nejaké rovnaké časové obdobie, viacejkrát do roka. Keď to takto rozdelí do menších uh, krokov a bude takto investovať, neviem, 10, 20, 30, 40 rokov, tak by sa nemalo stať, že uh, bude nejaký loser, ktorý prišiel o 20 svojho majetku, ale mal by byť ten víťaz, čo zarobil na tom uh, americkom kapitalizme a na uh, jednotlivých... Uh, akciách, ktoré sú v nejakom veľkom koši etf -ku. -ko. Ale tu už sa dostávame na tú nebezpečnú hranu o, toho, že sa stávame nejakými investičnými poradcami a my, ktorí teda sme takí lokálni vorenovi a s našimi <laughs> ale práve, že tri a pol akciami. Ale, ale, práve, že to sa akože nehovoríš, čo majú kupovať, za koľko majú kupovať, kedy majú kupovať, alebo hovoríš, že akože pomaly začať hrať. Hej, <laughs> na tom akciu. Ale každopádne, môžeme dať jednu radu, ktorá podľa mňa je úplne univerzálna, úplne dobrá to som teraz úplne a, a, a ktorú ktorá má minimálny náklad a to je uh, pokiaľ si môžete fixovať, tak si fixujte. A to sa týka najmä hypoték, že ešte stále je podľa mňa šanca získať napríklad 10 ročnú hypotéku s 12 úrokom ja som dostal v lete, v auguste, v auguste tuším 10 ročnú s 0,99% úrokom. Tie náklady sú prakticky minimálne, buď teda zaplatíte ten tzv. beblavého percentičko a väčšinou ani to nie, lebo tie banky ako sa predbiehajú tých klientov a väčšinou vám to vrátia nejakým spôsobom. Ale to človek zaplatí niekde inde v nejakých iných skrytých poplatkoch? Povedzme, ale aj keby, tak akože je to limitovaná suma a ten potenciál, lebo potenciál toho, že napríklad za 3 alebo 4 alebo 5 rokov, keď vám skončí nejaký ten kratší fix, budú proste úroky, nemusia byť 8% samozrejme, to je blbosť, ale môžu byť aj ja 2-3%, tak akože ten, ten rozdiel, ktorý zaplatíte následne, je oveľa, oveľa vyšší ako ten maximálna pokuta, ktorú zaplatíte za ten refinanc predčasný teraz. Čiže podľa mňa toto môžeme univerzálne povedať, že natiahnuť tu. tú ten fix na čo najdlhšie obdobie v rámci hypotéky je dobrá a, stratégia. A ak teda veríte tomu, že tá inflácia nebude iba nejaké dočasné zakopnutie a teraz budúci rok klesne. Ale aj keby od... bola, tak akože nič sa nedieje. Vy ste prišli o tú, o tú pokutu, ktorú ste zaplatili. Jasné, ale akože niektorí ľudia môžu stále veriť, že budú úroky 0,1% alebo 0, 0, Tak môžu znova refinancovať, to je najmenej. Je, tak o rok, keď sa ukáže, že sme kecali a proste žiadna inflácia nie je a... A... a inak to môžeme poprosiť aj našich poslucháčov, divákov, ak niektorí pracujú v bankách alebo poznajú tieto... Tak nám vraci... pošlite peniaze. Tak nám pošlite peniaze a hneď za tými peniazmi nám zodpovedzte otázku, že akú majú manevrovaciu možnosť a silu tie banky pri tých fixoch, hej? že my vieme, že teda slubujú 10-ročný fix 1%, ale že čo by sa muselo stať, aby to mohli nejak uh, zmeniť, ovplyvniť, za akých okolností vám to môžu zvýhnúť na tie 2-3%. Či tam naozaj mimo, je nejaká klauzula. Mimo, mimo výročie. To ak niekto vie. Tak o tom mimo. som veľa počul, ale ešte som to nevidel, takže tiež by ma to zaujímalo, či, hmm. či sú tam nejaké drobným písmom ako túto zúveru, z zmluvu som až tak detálne nečítal, tu predtým som čítal teda od A po z a tam nič také nebolo, tak dúfam, dúfam že to není, nie je bežné a že, že nebudeme sami prekvapení. No a mám tu posledný bod, o ktorom nemusíme tak veľa hovoriť, lebo ty si veľa o ňom hovoril vlastne v, v podcaste z, zle peniaze, Dobrý život z, už toľko dnes spomínaným Jurom Karpišom. Ten nám vyšším, uh, sa každý, ako ho spomenieme. <laughs> kde si vlastne hovoril o tom alebo ste návzajom hovorili, hovorili o tom, že niekedy sa ľudia príliš fixujú na, na tie úspory, čo majú ktoré, ako sme spomínali, dnes sú tak dramaticky veľké. A väčšinou... Alebo na nejaké gambovanie hľadanie tých dobrých akcií kde buď, sú, buď, buď chcú zarobiť akože nejakým, nejakým investovaním, alebo si aspoň chcú ochraniť ten majetok hm. ale ako z pohľadu bežného človeka, ktorý nezdedil úspory, obrovské majetky je oveľa dôležitejší ten pravidelný cashflow, teda väčšinou sú to nejaké výnosy zo zamestnania, prípadne nejaké výnosy z podnikania. Čiže uh, vaša, vaša rada, a ktorú to môžeme aj celé ukončiť, bola, že možno je dobré sa viac sústrediť na to, aký máme ten pravidelný príjem, hľadať spôsoby, ako ho zvyšovať. Však vlastne doplň ma, ty si to tam hovoril, tak môžeš to znova spomenúť. Ja, ja by som to uh, zase ekonomicky zhrnul, že hľadať spôsoby, ako zvyšiť svoj ľudský kapitál, čo je inými slovami ako... Uh, zabezpečiť, že mám nejaké schopnosti, vedomosti, ktoré nejakí ďalší ľudia potrebujú, chcú alebo vyžadujú. A hľadať na tom trhu tie miestečka, kde je ten dopyt po mojich službách vysoký a kde môžem, ja neviem, teraz nemusí to byť iba, že idem vyštudovať nejakú vysokú školu a nájdem si dobré zamestnanie v nejakej korporácii, ale napríklad vidím, ja neviem, vo svojej obci, že tam chýba zmrzlináreň, tak viem, že tam chodia turisti okolo, tak skúsim jedno leto si tam otvoriť nejaký stanok a začať predávať zmrzlinu. Takže takto nejak nad tým rozmýšľať, že investovať do svojho vzdelávania, know-how, toho ľudského kapitálu, napríklad sa naučiť, ako sa vyrábajú nejaké super kvalitné talianské zmrzliny, a, na, a, a, na, a následne nájsť tú dieru na trhu, že vidím, že tu tí ľudia chodia okolo a otvoriť si tam svoj vlastný stanok a predávať jahodovú a čokoládovú zmrzlinu. Ja som tento tvoj plán so zmrzlinami už toľko počul, že mu začínam veriť, <laughs> že jedného dňa skutočne prídeš, prídeš. Tam, tam pod, pod malým kryváňom vyrastie obávaná <laughs> hornožilinská zmrzlina. Tierchovica. Čiže základná pointa jednoducho je, aby snažiť sa, aby vám príjem rastol rýchlejšie ako rastie inflácia a to je proste ultimátna stratégia na porazenie inflácie. Týmto môžeme zhrnúť. Odkaz samozrejme nejaký preklik na uh, relevantné videá, vidíte možno niekde tuto okolo. Ak nie, tak počkajte. Uh, Týmto sa asi môžeme rozlúčiť. Ďalšie nás... musíme klasické veci, dajte nám jo, like, klik, odber likey. a na, do nášho newslettera sa zapíšte, kde pravidelne teda zverejňujeme, čo sme vydali, čo sme publikovali a na čom pracujeme. A samozrejme, tým, že vstúpajú všetky náklady, tak budeme radi, aj keď podporíte inésť či už priamo, alebo napríklad pomaličky, pomaly sa blížia 2%, takže samozrejme aj 2%, pokiaľ nedávate miestne nemocnici, alebo športovému klubu, tak dokážeme zužitkovať na to, aby sme vyrábali napríklad takéto videjká. A, a to je amen. asi, to je asi a všetko. Amen. Amen. My ideme do dažďa, lebo vonku leje. Sme zmokli, ako kurčatá psie nohy. A ešte nefungovali hente, oné kolobežky. Kolobež ekonomika a... úplne zlyhala. Úplne, úplný fail. Urobíme dielo o tom, ako tá zdelaná ekonomika ide dole vodou. Takže ešte raz, videjka budú tuto niekde okolo, klikajte ďalej a my sa zatiaľ ľúčime. Čau, čau.